Neviete sa rozhodnúť medzi investíciou novostavby bytu alebo menšieho rodinného domu? Ponúkame vám kompromis. Sú to celoročne obývané chaty v mestskej časti Kavečany. Poďte sa na to so mnou pozrieť. S užitkovou plochou 78 m2 získate priestor moderného trojizbového bytu, no s neporovnateľnými benefity vlastného domu. Chaty sa predajú v stave holodom, čo vám dáva absolútnu slobodu dokončiť si interiér a nezabudnime na pozemky. Tie sú veľkorysé vo výmere 900 až 1000 m2. Spájajú v sebe slobodu prírody a komfortom moderného mestského bývania. Developer stavil na nadčasovú architektúru, čisté línie s maximálnym prepojením s okolím. Ako veľkoformátovým oknám budete mať pocit, že les a príroda sú priamou súčasťou veľkej obývačky. Pritom všetko, čo Kavečany ponúkajú, máte priamo pod nosom a centrum Košíc len pár minút autom.